No to dopremu. Bacha. Ty zaleťali. Vyšukajú tam. Piče. Potrebuješ pomoc? Nie, potrebujem prebiť. Prebi si. Tam? Idú vrchom, idú vrchom. Dole sú tí kokos, tí bunkry. Ale za tým múrom, tuto hore. Kurva, piča. Ani? Kurva, ale ich dobre trápite. Kokoček, ja tu mám troch do piče. A čo ty myslíš, že tí zásobníky mi budú stačiť tu dňa? 3? Myslím, že? Aj mňa len, že... Zásobník mám. Ale je to možno... Ja do piče. Dobre. Kokot. A klasika, servisovanie superstovaného. Ale to najlepšie chvíli do prdole. Máme kavičku, alebo niečo. Ale tieto dávky je tak sedí. Pozor odzadu. Nevede sa ma otáčať. Kokot, oni ich úplne zomkli. Lone survival, chlapci. Počkaj, ešte není len jeden, ešte sú dvaja. Čo sú? Do Boha. Hej. To im pomôžeme, kurva, nechávaní. V roku. Ešte Gabo voľný. Nabíjam. My sme letecká podpora. Máš na to! Tak teraz je až lone survival. Survival. Odjem sa sám, bude to mať jednoduchšie. Ty nechaj pre seba. Za to odráža jak hovado. Tam je veľká diera. Čo? Dole, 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 dole. Dole, dole. Mišo, budeme skákať tam, jak si ty, pôjdeme skočiť dole. Normálne, to som ja. Nie cez teba, ty pôjdeš prvý do piče. Povedzte mi, kde ja tam budem škrývať. Bunker. Ale bacha na les, tam sú naši. Kokot. Teraz, Gabo, v bunkri vnútri. Počkaj. Dobre. Dobre, hoď zbraň, počkaj. Dobre, mám. Pozor, chlapi.